Nám sa konkrétne jedná o lokalitu na Luníku 1 na terase, ktoré je ohraničené ulicami Inžinierská, Laborecká a Považská a na tomto obrázku to môžete vidieť v červenom ohraničení. Návrh, ktorý predložila skupina a ktorú prezentuje mesto Košice, sa týka budovy číslo 1 a toho vnútra medzi budovou číslo 1 a číslo 2. To, čo vidíte na tom obrázku, sú vyznačenia parkovacích miest. To P36, P25, P8, P13 znamená, že parkovisko a počet parkovacích miest. V ľavom hornom rohu na Inžinierskej ulici si môžete všimnúť označenie P18, čo je podľa nás zavádzajúce, pretože tam už v súčasnosti dnes auta parkujú pozdĺžne a nie kolmo, takže kolmým parkovaním by sa získalo možno nejakých 6-7 miest, ale nie 18. Veľmi diskutabilné je nádvorie medzi budovou 1 a budovou 2. Tam je vyznačené, že má byť P36 a P25 dokopy, z toho činí 61 parkovacích miest. To je to, čo má byť v prvej etape postavené a v druhej etape sľubujú, že tieto parkovacie miesta zlikvidujú a namiesto nich postavia podzemné garáže, ktoré budú mať o 7 alebo 8 parkovacích miest viac. My túto druhú etapu, čo sa týka výstavby podzemných garáží, považujeme za totálny blud a nezmysel a zhodli sa na tom viacerí, ktorí boli na príslušnom rokovaní. Je šokujúce, že mesto Košice do predkladaného návrhu nechce predložiť len to, že ak chce investor tam postaviť garáže, tak jedine podzemné garáže, aby sa zachovala tá zeleň. Keď si uvedomíte, že vlastne to, čo sa tam deje, je vlastne likvidácia zelene, pretože takmer všetky parkoviska majú byť na úkor zelene urobené. I napriek tomu, že sú tu nakreslené rôzne parkovacie miesta, my stále tvrdíme jednu vec, že budova 1 aj budova 2 na seba naviažu minimálne 240 parkovacích miest. A tento nákres, ktorý tu vidíte na obrázku, ani zďaleka nerieši ani polovicu toho. Je záhadou veľkou pre nás, prečo v návrhu, ktorý bol predložený a ktorý sa rieši na magistráte, sa všetci venujú len budove číslo 1. Všetci sa tvária, ako keby budova číslo 2 neexistovala. Ďalšia prapodivná vec, ktorá sa odohrala na rokovaní, bola tá, keď som sa ja osobne opýtal predkladateľa návrhu z otváralo hlavného architekta, kto je investor, tak dotyčný pán pozrel na mňa a povedal, že on si nepamätá. Tak som im potom povedal na druhom rokovaní, keď mi zase dali tú istú odpoveď, že je mi ľúto, ale že my nežereme seno. Tak potom nakoniec z nich vypadlo, že je to spoločnosť Domov Terasa SRO, ktorá je podľa nás personálne previazaná na pánov z parku, takže vlastne je opäť za tým naša červená strana. A podľa nás aj budova číslo 2 je prichystaná a pripravená na výstavbu bytov, len sa o tom nikde nehovorí. Preto sa nikto tejto budove do dnešného dňa nevenuje. I napriek tomu, že zmena územného plánu sa dotkne aj tejto budovy. Už sme povedali, že patrí pod ministerstvo zdravotníctva a keď si zoberieme, kto je vlastne ministrom zdravotníctva reálne na Slovensku a kto to riadi, tak sme zase v parku v Košiciach. Takže na záver chceme povedať jednu vec. Chcem vás požiadať, aby ste vyjadrili písomný nesúhlas s týmto zámerom, pretože nakoniec celá lokalita dopadne tak, ako to dopadlo na ulici Obrody. Na ulici Obrody takisto mesto Škôlky postavili bytový komplex so 115 bytmi. Investor sa zaviazal, že vybuduje parkovacie miesta aj pre tieto byty. Áno, vybudoval ich, ale pod takou podmienkou, že ak niekto chcel parkovať na tom parkovisku, musel si ho kúpiť za 250 000 slovenských korún. Výsledok je ten, že množstvo aut z tohto bytového komplexu parkuje vonku na ulici, takže stav, čo sa týka dopravy a parkovania, sa po výstavbe tohto bytového komplexu na ulici Obrody diametrálne zhoršil. Sme toho názoru, že tento istý scenár čaká ulice Inžinierská, Laborecká, Považská, ak sa povolí táto zmena pre vyvoleného investora.